Aké zariadenie by sme potrebovali, keby sme chceli čerpať elektrínu obojsmerne z batérie vozidla a pre koho je to vhodné? Bavíme sa o technológii V2L alebo V2H alebo V2G, čo sú z anglických názvov skratky a stále hovoria o tom istom, to znamená vehicle to load, vehicle to grid alebo vehicle to home. To znamená, je to otázka, ako využiť tú veľkú baterku, ktorú máme v aute pre domácnosť. Otázka je vlastne, prečo by som to mal využívať a či to vôbec dáva zmysel. A potom vlastne otázka, ako to celé funguje. V prvom okamžiku, keď niekto intenzívne cestuje, tak asi ťažko bude tú baterku používať na nabíjanie domácnosti, alebo na ukladanie cez deň. To znamená, že z toho primárneho pohľadu je to nezmysel, pretože ja keď stále cestujem a prídem domov si to auto nabiť, tak nebudem ho mať tu, keď sa najviac vyrába cez deň. Hej. Ale je to veľmi dobré riešenie pre prípad nejakej extrémnej situácie, že vypadne prúd a nie je tu proste niekoľko dní, tak keď si vezmete takú jednoduchú rovnicu, že koľko spotrebuje bežná domácnosť, čo sa dá veľmi rýchle spočítať, keď viete celoročnú spotrebu. Takže poviem príklad, keď je 10 MWh spotreba domu, čo je taká bežná spotreba väčšieho domu, tak 10 000 delené 365 je okolo 27 kWh za deň. Keby došlo k takéto situácii, že vypadne prúd na niekoľko dní, tak samozrejme obmedzíte spotrebiče, aby ste tú spotrebu mali minimálnu a v aute je baterka 50 až 100 kWh. Hej, takže máte na niekoľko dní baterku.